Predseda kraja prišiel na obed do školskej jedálne športového gymnázia na Ostredkovej ulici, aby zistil, ako sa stravujú študenti. Čo sa týka návštevy a obeda, chceme mať lepší prehľad o tom, ako školy naozaj fungujú. Chceme to zažiť, chceme to cítiť a myslím si, že potom aj my, ktorí sme v riadení kraja, budeme vedieť navrhovať lepšie riešenia, keď naozaj tie problémy poznať budeme. Takže ja sa nebudem zašívať vo svojej kancelárii, budem chodiť do terénu, budem chodiť po celom kraji. Cez víkend som absolvoval asi 5 podujatí rôznych v obciach okolo Bratislavy a v tomto budem pokračovať, pokiaľ budem vládať. Ja som veľmi rád, že budeme pokračovať v týchto návštevách jedálne, že budeme poukazovať aj na pestrosť stravy a že budeme poukazovať aj na nízke platy kuchára, ktoré sa hýbu okolo 500-600 eur a tieto platy budeme chcieť riešiť v rámci župy. Gymnázium vychovalo viacerých úspešných športovcov. Máme tradíciu, z tejto školy vychádzali športovci, ktorí teda dosahovali na olympijských hrách, na majstrovstvách sveta a Európy vynikajúce výsledky. Len takých aspoň dvoch spomeniem, medalistov z olympiády Jozefa Krnáča, judistu, ktorý tu robí na našej škole trenera, respektíve Maťa Beniša, vodného slalomára, ktorý v Riu takisto získal striebornú medailu. Názor na kvalitu stravy nám povedali aj žiaci školy. Že tu je veľmi dobrý obed a majú tu dve jedlá na výber a dobré pitie a zákusky. Na našej škole staré školy vôbec neverili tak dobre ako teraz tu a hlavne tu robia veľmi dobré šaláty, ktoré mi strašne chutia a vždy dostaneme potom pri obede nejakú bagetu alebo niečo, čo si môžeme dať počas tréningu. Mne sa to páči a hlavne mi to aj chutí. Veľmi mi to chutí. Parené buchty a dukatové buchtičky. Na obedoch sa mi páči, že zmenili, akože máme stále niečo na výber a hlavne máme tie jedlá, akože sú oveľa lepšie ako v našej škole. Minulý týždeň sme absolvovali veľmi konštruktívne rokovanie s pani ministerkou školstva Lubiovou a dohodli sme sa na vyriešení všetkých troch problémov, ktoré potenciálne hrozili Bratislavskému samosprávnemu kraju. Jednalo sa o otvorenie tried na 8-ročných gymnáziách, konkrétne na tomto gymnáziu, či na Ostredkovej, takisto na gymnáziu na Teplickej a do tretice na gymnáziu na Greslingovej ulici. Tento problém našťastie bol vyriešený a zažehnaný a dúfam, že spolupráca medzi krajskou politikou alebo samosprávou a veľkou politikou vždy bude fungovať tak dobre, ako zafungovala v tomto prípade. O uvedených problémoch vás budeme naďalej informovať. Pre Západoslovenskú televíziu Katarína Porubanová.